Zlatý. A srdečne pozdravujem na našom poslednom stretnutí tento rok, posledných 7 krás. Úprimne dúfam, že môžeme pokračovať aj na budúci rok, trošku v inej forme, ale o tom vám už potom Danka povie. Srdečne vítam našich hostia, alebo nášho hostia, Drahu Dobrovičovú, ktorú vám predstavím. Skoro som si zatlieskala, pardon. Takže počkáme, kým si ešte naši hostia sadnú. Vždy začínam frázou, že tohto hostia netreba predstavovať, ale myslím si, že tohto hostia naozaj netreba predstavovať. Takže, Drahuška, teraz urobíme. Dovolila by som tebe predstavila naše komárňovské publikum. Ďakujem veľmi krásne a ja som strašne rada, pretože sa mi Takže, nech sa páči. Ďakujem pekne. A ešte predtým, ak by ste sa náhodou príliš nudili, tak pokojne si to nechajte prejsť, aby ste naozaj niečo príjemné zažili na dnešnej besede. Tak som napiekla. Vlastnými rukami. A chcela som ešte jeden, ale dneska som už nestíhala, takže... Prosím? Samozrejme. Myslím si, že v pohode. Tým nenápadne chceme naznačiť, že ak by niekto prípadne budúci host vie, ako má začať besedu. Takže začneme krátkym predstavením. Aha, už máme otázku, nech sa páči. Wow. Inak ten recept na tie makové katarinky mám od Katarinky a odkedy sme ho spolu prvýkrát piekli, odtedy ho pečiem každé Vianoce. Dámy a páni, má niekto z vás nožík? Ja viem, že na besedy sa nezvykne chodiť s nožíkmi, ale... Aha. No, tak aby... Alebo to je len pre ňu špeciálne? Toto je ešte teplé. Wow. Neuveriteľné. Toto teda. Máme najlepšie publikum na svete. Takže, Drahušku všetci poznáte z televízie Joj, predtým z komárňanskej televízie. Začneme tým, že vyštudovala špeciálnu pedagogiku na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Potom nám povieš, že prečo a akú špecializáciu, ktorá je, myslím si, úplne geniálna pre prácu v médiách, hlavne v súčasných. A ako všetci viete, teda v súčasnosti je redaktorkou, moderátorkou pre televíziu Joj a predpokladám, alebo som si skoro istá, že jednou z najreprezentatívnejších tvári Komárna, pretože ťa pozná každý na Slovensku a každý vie, že si z Komárna. Si náš vyslanec, ty si vyslanec dobrej vôle Komárna. Tak aj dúfame, že v tom budeme pokračovať. Takže ja si sadnem a začneme, keby si aspoň trošku ty sama prešla svojim životopisom. Odkedy myslíš, vieme, že si z Kolárova, to sme sa teraz dozvedeli, tak prípadne... Dobre, čiže Kolárovo, základná škola, materská škola. Pardon, počujete, alebo treba hovoriť hlasnejšie? Môžem mať hlasnejšie. No. Základná škola, dobre, Kolárovo, základná škola. Teda začneme materskou školou, pretože od materskej školy mám skrátka kamošku, ktorá dokonca z Bratislavy prišla kvôli mne sem, čo akože... Som úplne dojatá, fakt som dojatá. A ja som mala za každým šťastie na vynikajúcich ľudí okolo mňa. To znamená, že od tej materskej školy cez základnú školu, kde som mala problém napríklad s pravopisom. Ja som dlho písala diktáty a možno práve to mi pomohlo, že som pri slohoch, keď som nevedela nejaké slová, správne napísať gramaticky. Drahuška, môžem ťa prakticky... Ja to neviem. Ja budem prakticky miešať dobre medzi tým. Nie, tak ty musíš rozprávať. Je tu niekto, kto je praktický krájač? Počkaj, tak neboj sa. Och, to prakticky, je krásny. Ale nehambite sa byť praktickým krájačom. Toto je úplne
úplne geniálne. No skrátka, Pravopis. pravopis ma primel k tomu, aby som... Áno. Ďakujeme veľmi Pravopis pekne. ma primel k tomu, O jeden teda jeho kus neznalosť viac. ma primela k tomu, že som si konečne začala vymýšľať také slová, kde som nepotrebovala vedieť, že ktoré I tam má byť, tak som si musela vymyslieť nejaké iné slovo a asi toto viedlo celé k tomu, že bol prvý článok do kamaráta na základnej škole, potom prišlo gymnázium, kde som sa venovala úplne iným veciam, klasickým stredoškoláckým, ako zdrhnúť zo školy, kde je aký búr. Áno. Niekde. Tak tam sa to tak premlelo a potom prišla, že vysoká škola, kde ma vlastne na vysokú školu ma vzali až na 3. krát. Pardon, áno. Na vysokú školu ma vzali až na 3. krát, takže všetci, ktorí sa na prvýkrát nedostanú na vysokú školu, nezúfajte, to vyjde aj na ten 3. krát. A robila som vlastne naraz príjmačky aj na žurnalistiku, aj na špeciálnu pedagogiku. No a na žurnalistiku som nezvládla dejepis, tam ma nevzali, tak som išla na špeciálnu pedagogiku, konkrétne špeciálnu pedagogiku emocionálne a sociálne na odbor, ktorý som chcela prestúpiť na žurnalistiku, ale prišlo najúžasnejšia vec v mojom živote, narodila sa mi moja dcéra a tak som vlastne zostala študovať individuálne, dokončila som školu, ale medzi tým som už začala pracovať v Komárňanských listoch a potom neskôr v Mestskej telke a potom neskôr prišla teda TV Joj. Takže sme v súčasnosti. Áno. Pracuješ pre TV Joj a ešte máš vedľa niečo, čo popri tom robíš, píšeš, prekladáš? Tie moje preklady sú vlastne žurnalistické preklady z maďarčiny do slovenčiny prekladám. Áno, prekladám z maďarčiny do slovenčiny. Áno, takže ak by niekto niečo potreboval, milé rada. Opačne by som si asi netrúfla. Ako maďarčinu mám slušnú, dohovorím sa a rozumiem úplne všetko. Akurát neviem, či by som teda niečo odborné zvládla, pretože ten maďarský jazyk je naozaj taký krásne špecifický, že tam sa treba veľmi pekne vyjadrovať a majú špecifické slova, ktoré poznám, ale mi neprídu na keď sa chcem rozprávať, ale mám úžasnú kamarátku, s ktorou teda praktizujem zadrikou maďarčinu v každom prípade. Teda sa snažím aspoň. Okrem toho, čo sme povedali, okrem týchto pracovných vecí, si vynikajúca mama, to všetci vieme. Dúfam. Veľmi sa o to snažím. A už automaticky nás to nejako núti, pretože všetci predpokladáme, aspoň doteraz, takmer každý z našich hostí mal jednu svojich prvých krás, svoju rodinu. Prehupne sa to aj u teba k tomu? No, ja som si tak vymyslela tým, že ja som bola na všetkých týchto stretnutiach, keďže som pripravovala z toho reportáž pre Mestskú televíziu, tak som si stále hovorila, že aj toto povedali, aj hento povedali, a keď tu budú tí istí ľudia, tak ja zase poviem to isté, čo povedali oni, tak oni umrú od nudy, kým tá hodina prejde a som teda nevedela, kam sa mám dostať, alebo čo mám robiť. A potom som si povedala, že vlastne aj keď som recitovávala na základnej škole, som teda chodila na súťaže recitačné. Kam si sa až dostala? Boli sme v Kubíne? V Kubíne sme boli s divadlom. Ja som robila malé javiskové formy, aj s Erkou sme boli v Kubíne a tam sme dokonca zvíťazili s našim jedným predstavením. To sme mali také divadielko z bytnických básnikov, sme mali nejaké úryvky a prakticky... Ako? Divadlo Špagát sme sa volali. To je krásne. Preto prišla Evička, lebo ja totiž to, keď som mala aj recitovať, tak nikto nechcel sledovať moje papiere, že ja som prózu recitovala. Evička je takzvaná externá pamäť tvoja. Ja mám kopec takýchto externých pamätí. A jednoducho ja som vždy hovorila niečo iné, ako čo tam bolo napísané. A už keď som niekomu dala predtým, než som išla hore na javisko, že prosím ťa, tak mi kontroluj, že náhodou, ak mi vypadne, tak tebe na čo? Ty aj tak niečo úplne iné budeš rozprávať, ako čo je na tomto papieri napísané. No, takže... To ideme k tým krásom. Krása. Keďže sme ľudia a žijeme na planéte Zem, prvou mojou krásou sú ľudia. Ja mám nesmierne rada ľudí. A som ten šťastný človek,
ktorý je zamrzla mi obklopený. Naozaj. Totižto ja som obklopená úplne úžasnými ľuďmi. Ja netuším, prečo mi to osud takto skvele nadelil. Takto treba urobiť. Áno, ale ja už po 50-ke ja už som ako spokojná s tým. Ale ja kohokoľvek mám pri sebe, to sú vždy všetko úžasní ľudia. Ja som tak nesmierne spokojná. Ja mám perfektných priateľov, ja mám super kolegov, ja mám brutálnu dcéru. Ja ako mala som fantastických rodičov, mám najúžasnejšieho brata na svete. A ja jednoducho, naozaj som šťastná, ja naozaj mám rada ľudí. Televízia je špecifická napríklad s tým, že je aj pre jednoduchšieho diváka. A ja napríklad zbožňujem, keď idem po ulici alebo idem do nejakej rómskej osady a tam mi tí moji kamoši, zgrnia všelijako moje meno, ale všetci sú nadšení, že ma vidia a sa poznáme 1000 rokov a ja som z toho tak šťastná, že mňa to uspokojuje absolútne. Absolútne ma uspokojuje. A mám rada ľudí. A takým, ktorí by mi vyciciavali energiu, sa vyhýbam a zatiaľ sa mi to darí. Krásne. Tak toto si myslím, že sme to mali vôbec poprvýkrát, takúto všeobjímajúcu tému. Áno, áno. Ďalšou mojou krásou je príroda. Príroda bez ohľadu na to, vzhľadom na to teda, že moja maminka bola z Banskej Štiavnice a môj tatínko z Roviny z Kolárova, keď bol vojakom vo Zvolene, tak si ju privliekol sem a moja maminka svojim kamarátkam písala, to stále mi rozpráva, písala im, že ja som prišla sem do Kolárova a toto tu bolo ako v raji. Ja som nie, že jeden mesiačik melónu, ja som mohla celý melón zjesť. Nie, že 2 slivky, tu boli slivky, broskyne, marhule a babka vypekala a husy a kačky, lebo tak Podhorie pri Štiavnici bol naozaj skromný, zemiaky, kapusta a niečo drobné do toho. Ale oni naozaj akože prišlo, že do raja. Takže ja som sa naučila vlastne vďaka mojim rodičom milovať aj rovinu, nedám na ňu dopustiť, milovať aj hory, nedám na ne dopustiť, takže príroda všeobjímajúca a vzhľadom na to teda, že moji starí rodičia v Kolárove mali zvieratá všetkého druhu, kravy, voly, kone, zajace, morky, všetko, mačky, holuby, všetko sme mali. Tak je do dnešného dňa, akože pre mňa sú zvieratá veľmi dôležitým prvkom. Vidieť na kraji cesty nejakého opusteného psíka, ako kebyže sa naozaj nezadržiavam, tak podľa mňa mám plný dom. A navyše môj pes, ktorého som mala Gvenika, tak to bola pre mňa zároveň aj taká posilňovňa, pretože a psychohygiena, pretože každý večer som s ňou vedela výjsť von a naozaj sme sa prechádzali po hrádzach, aj hoci aj o polnoci. S ňou som sa nebála, napriek tomu, že ja som ju musela častokrát ochraňovať pred inými psami a pred kdekým. Ale myslím si, že tie zvieratá vedia niečo, čo my nevieme ľudia, a to je správať sa absolútne prirodzene. My už sme takí, že už hráme niekedy. A to je také trošku nebezpečné. Preto tá zvieracia ríša, tá príroda je úžasná. No, ďalšou krásou sú napríklad takéto dobroty, inak to by mal chuť, fakt to dobre rozvonieva. Úplne smelo, pokojne poďte. Viete čo, použijeme toto, ak môžem. Výborne. Zoberte si, pretože Katkin, paprikáš, kotonč, fakt vyzerá vynikajúco. Nechcem to chytať do ruky. Ja už si neviem, že náhodou nemáte servítku. Ja viem najprv nožík, teraz servítka. Ďakujem. Super. Nie sú, ďakujem. Už je to v poriadku, ďakujem. Pečenie a varenie je niečo, čo je pôžitkové. Mám rada pôžitok. Akékoľvek forme. To je krásne, to sme tu ešte nemali. Myslím si, že pôžitok je veľmi dôležitá vec. Nech je hocičoho, nech sa týka, ale je dobré, keď si to človek nájde, čo ho uspokojuje nejakým spôsobom a potom to, čo najčastejšie dáva niekam do placu, to uspokojenie.
lebo si myslím, že pre psychické zdravie, od ktorého je aj to somatické závislé, Nech sa páči, je dajte to kolovať. nesmierne dôležité. Keď to vyprázdnite, tak budeme pokračovať. A okrem jedenia, máš niečo také, čo ako vyslovene máš pocit, že sa k tomu utiekaš? Dobre, príroda, rodina, ale niečo také vyslovene tvoje. Kam sa utiekaš, povedzme, keď na teba ide niečo podobné depresii, smútku? Bol to ten pes, bola to tá Gwenny, tým, že mi neodvrávala. A sú to tí priatelia, že keď už cítim, že dneska mi je totálne na figu, tak mám napríklad aj hneď tu v Komárne pár takých dverí, kde viem, že môžem aj o polnoci, aj o 3 ráno zaklopať a aj keď rozospatý a niekedy mierne dezorientovaný, čo vlastne chceš, ma vpustia dovnútra úplne, skrátka mi urobia dobre. Už len tým, že sú pri mne a mňa to ohromne ma to teší. V podstate, okrem ľudí ako takých, tí priatelia by mohli byť tá ďalšia veľká krása tvojho života. Absolútne. Priatelia sú pre mňa veľmi dôležití. Nejde o množstvo. Tým, že teda mňa ľudia poznajú z televíznej obrazovky, sa často stávajú také humorné veci, že ahoj, Hlasnejšie moje. Ahoj, a ja naspäť, že ahoj, a teda vôbec nemám ani potuchy, že kto to je. Niekedy to nie je dané len tým, že sa nepoznáme osobne, niekedy to je dané tým, že naozaj nemám pri sebe niektorú z mojich externých pamätí a pekla, akože viem. Poznáme sa určite, ale kam do ryti ťa mám zaradiť, kam ťa mám zaradiť, to sa mi ohromne častokrát stáva. Všetci ma uchlácholujú s tým, že to je dané tým, že sa stretávam s mnohými ľuďmi a denne zažívam teda mnoho vecí, ale ja si myslím, že tam už bude aj niečo iné. Jeden môj kamarát, televízny hlásateľ v Prahe mi povedal, že tiež mu rovnako veľmi veľa ľudí dávalo najavo, že ho pozná. A on mi hovoril, ale problém je, že nie všetci to vedia dať pekne najavo. Stretla si sa aj s takým? Že nie pekne? Nie pekne, nehovorím rovno ironicky, ale že tak až príliš familiárne, ako vlastne nikto nemá veľké právo prísť k tebe a hovoriť ti, čau, drahu, ja ťa poznám. Nedovolil by si to už k susedovi v 3. dome? Toto je ďalšia moja krása, že ja mám nesmierne rada humor. A poprvýkrát máme humor. Pre mňa je humor veľmi, veľmi dôležitý. S ľuďmi, s ktorými sa viem smiať, to sú jednoducho moja krvná skupina a kedysi dávno som mala jedno také tričko, boli také nažehlovačky. A dnes to tričko nosí moja dcéra. Tá nažehlovačka sa nesprala od socializmu. A tam boli takí mimozemšťania a neviem čo, asi to bola nejaká poisťovňa alebo niečo podobné. Ale tam ten slogán bol, že s humorem jde všechno líp. Hej? Česká poisťovňa. Neviem, ako sa to ku mne dostalo. A toto u mňa platí 100-násobne. Že keď niekto príde, ja nehovorím, že nie sú chvíle, alebo nie je, keď ma tak zamrzí niečo, alebo mi nepadne dobre, ako ma niekto osloví. Určite áno. Ale dokážem to vždy zahodiť niekde za hlavu a ja si pamätám naozaj len tie dobré veci. To je krásne. Nemôžem za to, ale fakt si pamätám len tie dobré veci. Ja sa to pýtam, pretože mne sa to tiež občas stane, taká tá prílišná familiárnosť a mne to dobre nepadne. Vtedy, keď som zamyslená alebo nemám dobrú náladu, tak vtedy sa snažím tak vyklúčkovať z toho, že jasne, ale samozrejme, ja sa s tým nestretám s cudzími ľuďmi, ale s takými, ktorí ma tak matne poznajú a niekedy je to naozaj až nepríjemné. Ako keby si robili nárok na nejaký kúsok z tvojho života, pretože ja neviem, v druhej ľudovej s tebou chodili do školy, tak také nemáš. To mi neprekáže. Nie. To mi neprekáže. To mi je skôr také úsmevné, že ja neviem síce, kam ťa mám presne založiť, ale dobre, v poriadku. Tých 30 sekúnd, čo mu venujem z môjho života, je niečo, čo mňa neobťažuje, jeho to poteší a koniec koncov potom ja mám z toho rado, že dobre, tak sa potešil z toho a idem ďalej. Takže nie. Horšie je to tak, že keď, ja neviem, sme na nejakej súkromnej
súkromnom stretnutí, alebo si ideme s kamarátkami sadnúť, alebo niečo a niekto príde a chce so mnou riešiť svoje veci, lebo a hlavne keď z tohto by sme mali urobiť reláciu, lebo ja vám poviem, aj presne vám poviem, že s kým, aj presne vám poviem, že ako, a z tohto treba urobiť reláciu, lebo toto je dôležité. A ako diplomaticky na to ideš? Vieš čo, toto sú veci, ktoré až tak veľmi dobre nezvládam. Ešte som nenašla ten kľúč, aby som dokázala elegantne ho obísť s tým, aby som v priebehu tých 30 sekúnd dokázala ho nejak spacifikovať. Bývajú aj agresívne? Alebo nemyslím agresívne? Nie, skôr taký, že nevedia zase násilný. Áno, násilný. Tak som myslela, nie, že by ťa bili. Áno, násilný z toho titulu, že nedokážu prestať. Jednoducho len rozprávajú. A ja musím potom v hlave pátrať po tom, že ako ho mám zastaviť, aby som ho neurazila. Lebo neviem povedať, že viete čo, ja teraz nie, lebo nie. V telefóne sa mi to už darí. Telefón mám našťastie tam niekde vypnutý. Zvyknú aj volať? Áno. Áno? Akože aj o 10:00 v noci, aj ráno o 6:00. A majú pocit, že ty vyriešiš ich problém? Áno. Toto je, že majú pocit, že ja vyrieším ich problém. Totižto táto práca, okrem iného, má to pozitívum, že sa nám darí riešiť veci, ktoré sa javia ako neriešiteľné. A toto je niečo, čo mňa teda maximálne hnevá. Pretože neviem byť pri každom niekom a neviem každému pomôcť. A keď vidím, že, ja neviem, to sme mali prípad malú Vanesu a Martinku. Vaneska sa narodila s viacerými postihnutiami a jej mama, ako okrem toho mala 4 zdravých synov už pred ňou a mala Vany naozaj akože kopec postihnutí. V nemocnici jej povedali, že musí ísť do dojčáku, pretože bola kanilou krmená a náhodou, kebyže sa jej vytrhne doma kanila a vykrváca, tak matka by bola zodpovedná. A Martina naozaj ako jednoduchá mama tak povedala, že dobre a tým si podpísala ortiel, že Vany sme na súdoch 3 roky bojovali za to, aby sa Vaneska dostala domov k svojej mame, ktorá po nej túžila, ktorá ju chcela mať doma. A tento systém v tomto štáte to jednoducho neumožňoval, lebo boli predtým prípady, kde teda bolo týranie detí. Ani tá sudkyňa, ani tie sociálne pracovníčky, ani ten detský domov nechcel jednoducho urobiť chybu, že dajú choré dieťa mame, ktorá by mohla... A budú zodpovední. Áno. A Vaneska po 3 rokoch, naozaj tá mama sa bila ako lev. A tiež si myslím, že nebyť televízie a televízií, lebo už potom bolo viacero tých televízií, tak možno by sa ani nebola dostala, nechcem krivdiť, ale ťažko by sa bola dostala. Ešte určite ťažšie. Ste pomohli. Pomohli sme. A 3-ročnú Vanesku si brala domov Martina ako dieťa, ktoré, ona je aj mentálne postihnutá, aj telesne postihnutá, aj všetko, ale to bolo kus handričky. Ja ich navštevujem do dnešného dňa, stali sa z nás s Martinou kamarátky a Vanesa tak, keď ma vidí, tak akože za to príde. Lebo už čaká, čo je, aké šaty prinesiem, takže nemôžem ísť do Čičova bez toho, aby som jej neprinesla žiadne šaty. A jednoducho po pol roku alebo po roku tá mala ožila. Mama ju teraz ako 10-12 ročnú nosí raz týždenne do školy na 1 hodinu, aby bola s deťmi, nerozpráva, hej. Ale napríklad už vie, minule keď som bola u nej, tak dovtedy mamu trhala, ukazovala, tak mi hovorí Martina, že musím jej priniesť rúž, hej, nejaký leniloj, lebo sa chce teda pre tebou vytiahnuť. Prišla, natrela si. To dievčatko, mentálne postihnuté, ovláda televíziu, YouTube kanály a vyhľadáva si vlastné pesničky lepšie ako ja, ktorá musím teda pátrať potom, že čo mám stlačiť, ako, a ona úplne v pohode. A ja som presvedčená, že ak by zostala v tom ústave, tak už dneska nie je. Toto sú, viem, že ťažké slová, ale naozaj už dnes nie je. Kde nájsť tú hranicu medzi tým, že sa postaráme štát a všetky ustanovizne o tie deti, a kde je tá hranica medzi tým, že ten rodič naozaj chce a vie sa postarať o to svoje dieťa.
Takže toto je to, čo ma asi najviac naplňa pri mojej práci, že vieme ľuďom pomôcť. A potom samozrejme sú veci, ktoré sa dostanem na miesta, kde sa nedostanú iní ľudia. Zoznamím sa s ľuďmi, s ktorými sa bežne ľudia nezoznamujú. A je to teda pracovná doba. Je síce pravda, že od nevidím do nevidím, ale má to aj výhody, že si môžem svojím spôsobom robiť, čo chcem. Takže. Ja som sa teraz... Daj si koláčik. Nie, som sa zamyslela práve nad tou zodpovednosťou médií práve pri takýchto prípadoch, že ako vlastne ty dokážeš potom odfiltrovať, že jednému decku pomôžem a možno ďalším 100 deťom. Ja už nemôžem predsa robiť každú reláciu o nejakom dieťati a možno by každé potrebovalo istým... Ale teraz nehovoríme len o deťoch. Hovoríme o všetkých ľuďoch, ktorí by potrebovali, ktorí vyčerpali všetky možnosti, o ktorých vedia a majú pocit, že keď sa obrátim na tie médiá, tak mi bude pomožené. Pomôžu mi. Že podľa mňa to je aj pre teba stresujúce. Stresujúce, skôr je to také smutné. No. Skôr je to smutné, stresujúce ani nie, pretože reálne viem, že sa nedá každému pomôcť. Potom príde fáza hnevu, že tomuto som pomohol a viem, že podobných prípadov je X a nevznikne precedens s mojou prácou. Alebo teda málo kedy vznikne precedens s mojou prácou, lebo kebyže vznikne, tak super, tak sa vieme odvolať na to, že toto sme takto vyriešili, poďme toto takto ďalej robiť a takto to bude v poriadku, ale ono to tak nefunguje, pretože médiá sú len médiá, hej, 3 dní a potom je všetko zabudnuté, ale musí mi postačiť pocit, že ten jeden prípad sa mi podarilo vyriešiť, a musí mi má happy end. A má happy end a musí mi stačiť ten pocit. Určite tomu pocitu predchádza hnev, že a čo bude s ostatnými? A prečo to nejde? Prečo to ide, keď zahlásim do telefónu, že Drahu Dobrovičová televízia joj a zrazu to ide? A prečo to nejde predtým? Tak, to je taká bezmocnosť. Toto je veľká otázka súčasnosti. Áno, joj. Nezakážeme. Ešte pri tomto sa môžem niečo opýtať. Stáva sa, že ľudia klamú? Že ti niekto zavolá s vymysleným príbehom a teraz ako ty robíš Sherlocka, aby si zistila, že nakoľko... Stalo sa už. Si naletela? Aj som naletela. Aj som naletela. Môžeš povedať, alebo radšej jasne, nie? Áno, je to veľmi celý humorný prípad. Zavolá. Je to hlúposť vlastne, hej, akože je to drobnosť taká v takom Asi znení. svet to našťastie nezmenilo, ale... Svet to nezmenilo, áno. Zavolala mi pani, že teda policajti ju pokutovali, lebo z mosta na bicykli išla nejakou rýchlosťou, ktorá bola vyššia, ako môže ísť. Takto som reagovala ja. Toto je totálna hlúposť, nie? Tak, ale dobre, išli sme okolo, tak sme sa zastavili u nej. Vyzerala jednoducho, ale akože celkom v pohode. Tak si hovorím, za toto ste dostali pokutu. A jej manžel bol taký, že on bol taký hlavný hovorca, tá žienka bola taká trošku utiahnutá. A ten manžel, hlavný hovorca, áno, za toto dostala pokutu. Vrajím, OK, tak mi ukážte papier. Čo? Nemáme papier, tak a tak, a nie, a určite, a za toto, a tak. Tak som volala policajnej hovorkyni, tá mi vyzisťovala, že vieš čo, že za niečo dostala, ale že teda asi nie je za toto. A ja jej vravím, a mali ste vestu? Mali ste príľbu? Áno, mala som všetko. Určite ste mali vestu? Áno, určite som mala vestu aj príľbu. Tak sme zistili teda, že dostala tú pokutu, aj sme odvysielali šot a ja som obvolala policajtov, ja som obvolala mestských policajtov. Ja som obvolala každého, koho som mohla obvolať. Keď na druhý deň po odvysielaní mi mestskí policajti, s ktorými som konzultovala deň predtým, zrazu vytiahli videozáznam z kamery, kde ona si šlape na tom bicykliku, samozrejme bez vesty a bez helmy. No ako, tá hanba. A nie, ja som sa strašne sa hanbila, lebo som sa snažila teda dopatrať niekde niečoho.
Že teda tá žena dostala, chudobní boli, všetko, že dostala naozaj tú pokutu neprávom. Bola som aj u mestských policajtov. V ten deň mi nič nepovedali, hej. Až na druhý deň po odvysielaní. Tak som nabehla k nej, už keď som sa blížila. Tak sa už tak ukrývala niekde, kde máš muža. Hneď príde a teraz som spustila. Hej. Ja, keď som tak veľmi nahnevaná, zdravo nahnevaná, tak akože veľmi dokážem spustiť, že sa teda nehambiť, akože takto klamať. Lebo my sme si tak mysleli, to mňa vôbec nezaujíma. A teraz sa tu postavíš a pred celým národom sa ospravedlňuješ. Tak sme urobili teda Vážne? Áno. Urobili sme druhú reportáž o tom, že klamať sa nesmiem. Ale toto je veľmi pekné, poučné. Áno, absolútne poučné. Neviem, či to je síce hodné celoslovenskej televízie, ale teda sme urobili aj takúto reportáž. To je krásne. No poďme, vráťme sa ku krásam, keď je to ešte máme nejaké v zásobe. Samozrejme, že máme. Knihy, filmy, divadlo. To sú veci, ktoré ma fascinujú. A potom športové prenosy napríklad, to bude ďalšia krásna. To bude ďalšia, teraz predsa knihy, filmy, divadlo. Knihy, filmy, divadlo. To je vec, ktorá od malička ma knihy neskutočne bavili. Možno, že to bolo, alebo určite to bolo dané tým, že aj môj otec strašne veľa čítal. V Kolárovskej knižnici nebola kniha, ktorú by on nebol prečítal. Už sme mu nosili, dobre, že nie kuchárske knihy, síce aj vynikajúco varil. Ale naozaj, už keď som prišla, poslal ma pre knižky, tak si už v knižnici si už trhali vlasy, že ježiš, čo máme tomu Lajošovi dať, čak on už všetko. Maďarsky, česky, slovenský, všetko prečítal, čo bolo v knižnici. Miloval detektívky. Z toho aj ja milujem detektívky. Keď ma mamka poslala upratovať, tak ja som si otvorila knižku. Priniesla si pohár zaváraných uhoriek a namiesto upratovania som samozrejme čítala a vyžrala som celý pohár uhoriek. A ona teda, keďže očakávala odo mňa, že teda aby som si upratala izbu, tak stále tak potichu prišla. A koľkokrát bolo to, ja som začítaná do najväčšieho deja, pri posteli som sedela kolena hore zdvihnuté, uhorky vedľa mňa. Čítala, už som mala mať dávno upratané a mamka potichu prišla po schodoch. Čo robíš zase? Ježišmaria, povedala som ti, že musím upratovať. No takže toto boli také veľmi milé príbehy. Ale kombinácia detektívka s kyslou uhorkou počujem prvýkrát. To je najlepšia vec na svete. Najlepšia vec na svete. Moja maminka zavárala fantastické kyslé uhorky, sladkokyslé. A ja som teda našla, kamarátka Sveťka našla kamarátku ďalšiu, ktorá presne takisto zavára uhorky ako moja maminka. A jednoducho aj do dnešného dňa teda fičím naozaj na nakladaných uhorkách. To je pre mňa akože úplne mega. Knižky sa mi... Ešte sa vrátime k tým detektívkam, to ja tak nemôžem len tak pustiť. Aké? Aké, ktoré, čie? Hocičo. Staré, mladé, klasika, severské? Mne to je úplne jedno. Nech tam je zápletka, akože fantastické detektívky, vynikajúce, napríklad napísala moja úžasná kamarátka Danielka Kapitánka. Ale... Ktože konečne si prečítam. Nie, ale povedz. Mne tak stále podsúvajú tieto veci. Hej. Ja mám rada aj Dominika Dána, ja mám rada aj severské, ja mám rada aj... A z klasiky? Z klasiky, vieš čo, teraz práve som sťahovala byt a mám doma všetky tatkové detektívky. Takže sa k ním teraz idem postupne vracať od Doyla, Mika Valtari, ale on len jednu detektívku napísal. Áno, až cez všetky skratky, ktoré tam má, tak... Agatha Christie, kde, na ktorom stupni piedestálu? Agatha Christie, to je... Áno? Dokonca sa mi podarilo ju prečítať príbeh. Dokonca sa mi jeden príbeh podarilo prečítať aj v angličtine, lebo som si kúpila takú knižku, že jedna stránka po anglicky a druhá po slovensky, takže Agathu Christie som čítala aj v angličtine. Našťastie na druhej strane, áno, to sa mi zadarilo. Vďaka tomu, že teda ten preklad bol na druhej strane.
Mám rada aj sfilmované detektívky, aj čítať detektívky. To mám veľmi rada naozaj. A skúšala si niekedy prísť na to, že v čom je pôvab detektívky? Lebo ja nad tým rozmýšľam už 20 rokov. Pre mňa je pôvab detektívke to napätie. No. Ja horory ako také nemám rada. Ja sa bojím hororu. Ja vôbec nikdy som nemala žiadne Freddy Krueger ani nič nápodobné. Ja som to nikdy nepozerala, pretože ja som sa neskutočne bála. Moja maminka, tá úplne v pohode, kým ma čakala, že nad ránom prídem z diskotéky, tak tá si púšťala všelijaké deti kukurice a podobné záležitosti. Takže ja keď som prišla, sadla som k nej na kanápu, hovorím, mami, jak to vieš pozerať? Ale prosím ťa, to je len vymyslené, však to je film. A ja som sa išla potentovať od strachu a ona úplne v pohode si podriemkala a podívala sa na to. Ale detektívky majú také super napätie, čo je to vzrušenie, ktoré ma na tom najviac baví. Takže nie je takéto víťazstvo dobra nad zlom, víťazstvo nie. Vzrušenie. Vzrušenie. To je si ten typ, ktorý tipuje? Že kto to bol? Nechávam sa rada prekvapiť. Dobre, boli časy, keď som taká som bola zrušená, že som si nalistovala zadnú stranu rýchlo. Aspoň 4 riadky, nech si prečítam, že dobre, už skoro, dobre, ale ideme naspäť, ale už aspoň viem, že kadiaľ sa to bude. Áno, priznávam. Dado Naď mi povedal, že robí toto isté, že nevydrží a musí sa pozrieť. Priznávam sa, áno, občas, nie vždy, ale sa mi to stáva. Sodoma Gomora, ešte, že si doniesla dobré koláčiky. Inak je to pre mňa hriech. Ja sa ospravedlňujem, zvedavá som. Tak preto robím novinárku, lebo som zvedavá, takže aj na detektívkach som zvedavá. No. Teraz si to krásne spojila. Áno, som zvedavá. Ešte nám zostala nejaká krása. Áno, zostala nám ešte jedna krása. Ten šport. Nemyslím vlastne film. Šport sme dali. Áno. Nie, povedal si, že šport bude. Film, televízia. Knihy. Áno. Šport je tiež osobitná záležitosť, ktorá s pribúdajúcim vekom je u mňa čoraz intenzívnejšie a intenzívnejšie, pretože si uvedomujem, že kým v nástich nám stačilo odísť Evičku na diskotéku a mali sme šport, hej, tak teraz už v 50-ke sa musím aktívne venovať tomu športu, aby som vedela ráno vstať z postele, aby som si vyčistila hlavu, aby som si nemusela kupovať, oblečenie o 3 čísla väčšie. Všimla si, jak mi úsmev takto. Stačí chodiť, hej, a stačí mať super kamošku, ktorá ti zariadi, že 2-krát do týždňa ráno o 5:00 si zajdete na cvičenie jogy, ktoré ťa dobije energiou jak 200 psov. Nie len, že detektívky číta od konca, chodí ráno o 5:00 cvičiť. Áno. Priatelia. A vyťahujem... Nedáte si koláčik radšej? A vyťahujem moje kamarátky, ktoré nútim teda chodiť so mnou po hrádzi, že... aby sme sa teda naprechádzali, ale čo je moja taká nenaplnená najväčšia radosť, ktorá bola kedysi a teraz dlho nie je tanec. Smiem prosiť? Samozrejme. Mňa kebyže hoci kto popýta o tanec, tak ja akože letím bez mihnutia oka. Baví ma to, veľmi sa mi to páči. Mňa, keď som bola prváčka a druháčka na základnej škole, keďže kamoška bola Evička na výtvarnej, tak aj ja som chcela ísť na výtvarnú. Po prvom ročníku, akorát teraz som si vyhrávala vysvedčenie, tak som zistila, že ja som mala v prvom alebo v druhom ročníku na základnej škole normálne z výtvarnej, že 2, hej. Všetky deti mali 1, ja som mala 2. Ale som išla do ZUŠ, tam som prihlásili, začala som chodiť do ZUŠ a pani učiteľka, ktorá bola vlastne aj pani riaditeľkou, tak pekne krásne mojej maminke povedala na konci školského roka, že nechce Drahuška ísť náhodou na nejaký iný odbor. Predsa len tá výtvarná, teda, akože ona, aby aj celkom pekne kreslila, ona tak všetko upatlá a nedotiahne a neviem čo. A bol tam, že balet. A ja som si povedala, že áno, chcem chodiť na balet. A to si mala koľko rokov? To som mala 7 rokov. Tak som začala chodiť na balet k pánovi učiteľovi Katonovi. A bol to najväčší zážitok môjho života tanečný, pretože pán učiteľ Katona bol geniálny. Aj keď prvý deň, prvá hodina bola fiasko, pretože všetky tie baletníčky, ktoré už chodili x rokov, tak sedeli na tej zemi, také celé sklesnuté. A on bol veľmi nahnevaný, lebo nejaké francúzske, neviem čo chcel od nich a oni nič.
A potom zaznela otázka, tak mi povedzte aspoň strany, svetové strany. A tie baby všetky boli ticho. Hovorím, čo týmto šibe? Nevedia svetové strany. Ja som sa prihlásila, však sever, západ, východ, juh, nie? Obrovský rehot v triede, pretože vo francúzskom balete sa strany zavolajú, nepamätám si už ako, ale nejak úplne inak sa volajú. Nord, sud. Áno, všelijako. Takže tam som sa trošku stiahla, ale nakoniec sa musím, pyšne sa k tomu hlásim, že teda u pána učiteľa, teda súdruha učiteľa v tom čase Katonu, som bola najobľúbenejšou žiačkou. On totiž to učil aj klasický balet, aj folklór, maďarský folklór. Do dnešného dňa milujem aj maďarský, aj slovenský folklór. A vždy, keď bola nejaký nový tanec alebo nejaký nový prvok, tak ja som bola tá, s ktorou to predvádzal. Mňa vyhadzoval hore úplne až do luftu a ja som bola strašne šťastná. Do chvíle, keď sme prišli raz na balet, a pán učiteľ nebol a potom nebol ani na ďalší krát a potom nám povedali, že už nebude, pretože pán učiteľ odišiel do Rakúska. To znamená, že emigroval. A už sa do Kolárova žiaden učiteľ ani učiteľka tanca nedostali. Takže tanec som potom... A teraz by si sa vrátila? Ja by som sa hneď vrátila. Lebo viem, že v Komárne sa tančí tango niekde. Aj v knižnici sa tančilo tango. Toto by som chcela. Toto by som strašne chcela. Argentínske tango. To je pre mňa, že... Mne to vždy pripomenie tú scénu z Niekto to rád horúcej. Áno, hej. Mužov v pusiach tancujú. Presne takto si to predstavujem. A veľmi sa mi to páči a ohromne rada by som teda akýkoľvek tanec. Takže keď niekto niečo... Áno? Budem musieť začať chodiť, akorát si budem musieť, ale ďakujem veľmi pekne. A salsa tiež? Aj tam veľa sa tancuje. Dobre, áno. Dobre, OK. Ďakujem veľmi pekne, musím sa do toho pustiť. Tanec je podľa mňa, tanec je sám život. Pretože v tanci nevieš klamať. Keď tancuješ naozaj, tak nevieš klamať. To je jedno, akýmkoľvek spôsobom sa hýbeš, ale to telo, keď počúva tú hudbu, jednoducho ide na tú hudbu. A mnoho ľudí netancuje len preto, lebo si myslia, že toto je ako, nie je to estetické, čo ja vytváram. Ale to je obrovský omyl. Vieš si predstav, že by si mňa videla teraz sa vlniť. Nemusíš sa vlniť, tanec nie je len o vlnení. Tanec je o tom, to je symbióza sluchu, zraku a duše a okrem toho, že teda aj na fyzičku je to dobré, Danielka. Tak ja si myslím, že tanec je skrátka život sám. No, strašne pekné. Myslím si, že sme tu mali teraz toľko krás, ktoré sme mali poprvýkrát a extrémne ma ten humor potešil, pretože ja som si naozaj myslela, že každý, kto tu bude, povie humor, ty si prvá. Prvá, ktorá spomenula túto súčasť nášho života, bez ktorej si myslím, že by sme nežili. Veľmi by sme nežili. Veľmi by sme bez humoru nežili. Humor je strašne dôležitý. A máš nejakého, povedzme, autora, pri ktorom máš pocit, že k tomuto človeku sa rada vraciam práve pre ten, nechcem hovoriť vtip, lebo to je niečo iné, pre ten iskrivý humor, alebo pre niečo. Teraz nemyslím, nemusí to byť len spisovateľ, ale ja neviem, stand-up komik, alebo... Nemám takéto. Nie, nemáš vyvoleného. Vôbec nemám vyvoleného. Ja neviem, mám rada humor, či už v seriáloch, mám rada humor. Aj vtipy mám veľmi rada napríklad. Aj rada rozprávaš? Ja ich stále pokazím. A stále zabudnem. Vypočula som si ohromné množstvo vtipov. Ja som mala spolužiaka na gymnáziu, Erika Bittera, ktorý teda takto chrlil vtipy, perfektne ich dokázal rozprávať. My sme teraz na jeseň mali stretávku a Erik bol taký istý, jak pred 35 rokmi na Gimply, on si sadol a išiel. A tak som si stále hovorila, tento si musím zapamätať, tento, ježiš, tento, aký dobrý, tento si 100% musím zapamätať. Pamätám si jeden. No, k tomuto som chcela dospieť. Ale ten je taký trošku, akože neprekáža mi, len musím porozmýšľať. Aby si najprv nepovedala pointu.
Veď to. No, nespomeniem si. Ako sme s koláčikmi, kým bude rozmýšľať? Áno, dajte si ešte koláčiky. Manžel mal strašne škaredú manželku. Aha. Dal jej strašne veľa peňazí. Už viem. Dal jej strašne veľa peňazí na to, aby mohla ísť k plastickému chirurgovi, že teda nech aspoň trošku vyzerá. Takže ona prišla k plastickému chirurgovi, ukázala mu teda taký štos bankoviek a hovorí mu, že no, manžel by bol rád, ak by trošku sa dalo so mnou niečo urobiť, aby som trošku bola teda krajšia. Plastický chirurg pozeral na to množstvo peňazí a pozeral na tú ženu a hovorí, že akože je to super balík peňazí, ale že akokoľvek by som chcel, čokoľvek by som chcel, že strašne ma to mrzí. Ale ja naozaj neviem, ale viete čo, mám tu jednu plynovú masku, tak si dajte tú plynovú masku a teda si nejak tie peniaze nejak rozdelíme alebo niečo, alebo si ich zoberte a prepáčte, ale naozaj s vami nič neviem urobiť. Takže dobre, v poriadku, príde domov v tej plynovej maske, muž sa na ňu pozerá a hovorí jej, počúvaj, za toľko peňazí ti len vytrhali obočie. Ale on to povedal mnoho lepšie, hej. No ale ako podstata je táto. Tak, zostala nám nejaká krása? Myslím, že okrem nás dvoch krásnych a týchto úžasných ľudí krásnych už asi žiadna, mám taký pocit, už sme vyčerpali krásy. Ja by som ešte tu sedela, hodinu počúvala tvoje rozprávanie. Jaká si milá, ja som totiž to bola strašne prelaknutá, keď som išla sem, že koho ja budem zaujímať, či sa ľudia budú smiať, ale našťastie ste sa 4 mesiace sme o tomto mailovali. Na čo prídem? Nikoho to nezaujíma. Drahuška, všetci sú na teba zvedaví. Nikto tam nebude, ale nevadí, my dve si sadneme na schody. Nie, drahuška, bude plno. Ale to počúvali aj moji kamaráti. Toto sú skryté krásy redaktorov. Tak nech sa páči, ak máte... Natočili ste niekedy takú reportáž, alebo ktorú ste boli nadšená, že to pôjde a odmietli to odvysielať? Bolo ich niekoľko, jasne. Zase chýba moja externá pamäť. V práci je moja externá pamäť, môj kameraman Tomi Brančan, ale ten teraz sa naháňa niekde s loptou na basketbalovom ihrisku, pretože štvrtky chodí hrať basketbal, keď nerobíme. Boli také reportáže. Jedna reportáž bola odvysielaná a to bola reportáž, kde som sa neskutočne musela prosiť vedúcemu vydania. Chlapec, teda mladý muž odtiaľto z Komárna, našiel Tatru 603, zhrdzavenú a sám vlastnými rukami ju prerobil kompletne, našiel súčiastky. Áno, Peťo Gettler, súčiastky. On si kúpil šiaci stroj, aby vedel tapacírung a všetko ostatné sedadlá užiť. Ako to bola pre mňa, ja keď som toto počula, tak to bolo pre mňa, že wow. A koľkokrát som to ponúkla, vždy mi to zamietli. Až raz bolo niečo, že narýchlo niečo potrebovali urobiť a ja som to teda spravila, že super, že teda keď niečo budeš, si vrem, chcem túto Tatru. Ježiš, ale to je sprostosť, vrem, nie je to sprostosť. Ale čo, ježiš, nejaké auto dal nejaký chalan do poriadku, vrem, nerozumieš, že to robil v garáži. Sám. Normálne si nazbieral na to prachy. Keď nemal elektrínu, tak striekal tak, že motorku, koleso, dynamo a tak striekal to auto a to auto je pojazdné, je nádherné a Tatra 603 je jednoducho ako brutálne auto. Môj strýko, mamkin brat v Štiavnici jazdil Tatrou 603 a ja ako dieťa som sa na zadných tapacírovaných krásnych sedadlách tam hrala. Vpredu som mohla sedieť a zaraďovať rýchlosť a tam boli, že 3 sedadlo a pre mňa bola aj toto bolo pre mňa ohromné niečo a ten chlapec je neskutočne šikovný. No ja tak dobre, tak to urob. Samotná výroba bola neskutočná. Bol úžasný rozhovor. Voziť sa na takom aute, pozrieť si také auto. Aj pri strihu bolo všetko perfektné. Vyrobili sme reportáž, ktorá má pomaly už
3 milióny zhliadnutí na celom svete. Na celom svete. Reagovali ľudia z každého kúta sveta na toto. A vtedy som si povedala, že no toto si ty nechcel. Toto, takéto úžasné. A ja som strašne pyšná na to, že je viacero takýchto vecí, ktoré si musím preboxovať, pretlačiť. Nie vždy sa mi zadarí úplne všetko, ale keď sa takáto super vec zadarí, tak som taká pyšná na seba. Drahuška, Nemôžem sa neopýtať, vieš, ktorá tvoja reportáž bola vôbec najúspešnejšia? Prípadne, čo sa týka vzhliadnutí? Táto určite. Táto 100%. Toto bolo, hovorím, tam 3 milióny, pomaly za chvíľočku budú 3 milióny. A do dnešného dňa na to reagujú. To bola reportáž s číslami mám problém, s rokmi ešte väčšími, ja neviem, pred 5-6 rokov asi. A do dnešného dňa ju teda vyťahujú ľudia. A tušíš, koľko reportáži si urobila pre Jojku? Nikdy som to nepočítala. Stovky, tisíce. Ja ti neviem povedať ani ročne, koľko urobí reportáž. Na toto všetko je Tomáš Branča. Toto, čo sa týka všetkých týchto vecí, to je Tomi. Akože on toto všetko vedie, on toto všetko ja. Naozaj, on kebyže nie, tak ja zabudnem ešte do firmy faktúru poslať. Nech sa páči. Môžem ešte k tomuto Áno. Skúsim. Je taká sila, alebo niekto, alebo niečo v okruhu vašej práce, ktorý by vám vyslovene mohol zakázať niečo vytvoriť? No, zakázať nie. Otázne je, či to niekto odvysiela, alebo si to urobím do šuflíka, hej? Troška, prípadne, keby si v skratke povedala ten proces. Áno. Ako to vlastne je u vás, ako to funguje? Dobre. Nápad, editor a tak ďalej. Je nápad, alebo sa udeje niečo, to sú teda dve kategórie reportáží. Robíme, keď sa niečo udeje a keď ja si vymyslím, že toto chcem urobiť, zavolám vedúcemu vydania, každá tá relácia má svojho vedúceho vydania, zavolám mu, toto mám, je na mne, aby som mu v skratke dokázala ho čo najviac navnadiť na to, aby mi prikývol na danú tému. Keď prikývne, idem robiť, keď neprikývne, mám smolku, o pol roka skúsim znova alebo niečo podobné. Takže potom vlastne ideme do terénu, natočíme, postriháme. To vlastne už dohodnuté. Už dohodnuté, áno, už dohodnuté. A financuje to kto? Financuje to kto? Ja som živnostník, takže to, čo dostanem, z toho si všetko platím, no. Aha. A jeden človek môže povedať, že nie? Musí. Niekto musí rozhodnúť o tom, lebo čo pôjde v novinách. on rozhoduje o celej skladbe toho vysielania. Čiže ten editor je zodpovedný nie len za jednu tú reportáž, ale za to, ako vyznieje celá. Lebo predstav si, že Drahuška by si vymyslela, že niekde majú zeleného psa a zhodou okolností by niekto tiež vymyslel, že niekde majú zeleného psa. Ten editor je zodpovedný za celé vydanie tej relácie. Takže on usúdi, či je to v ten deň vhodné, či neprebije niečo, lebo sú silné témy. A navyše teda ten čas je tam obmedzený tou polhodinou na jedno spravodajstvo, pol hodinou na druhé spravodajstvo, takže aj keby akokoľvek chcel, často počujem od vedúceho vydania vetu, že ja by som aj, ale nemám ti to kde dať. Nemám ti to kde dať, toto tiež počúvam a vtedy... Áno, lebo... Ja mám niekedy taký dojem, že sú veľmi šikovné tie východniarky od Humenného a ešte ďalšie, a teraz si nespomenúť, a taký mám dojem, že sú nejako pretláčané, lebo tie sú každý deň aj 3-krát. Sú šikovné. Okrem toho celá televízia Joj pochádza z východu. Tá už bola, ako nie každý deň pozerám ako správy, ale tá už dneska bola aj hlavný. Aj mne sa stane, že mám aj 3 šoty za jeden deň. Neviem, ale... Aj mne lebo sa stane. teba je málo, teba je stále pre nás málo. Aj, milá. Ale nie, naozaj. Nie, ja to tak nevnímam, neviem. Ja to tak nevnímam. Aj mne sa stane, naozaj sa mi stane, že mám aj 3 šoty za deň.
že to vyjde, že ja neviem. Už niečo som natočila deň predtým, čo viem, že na druhý deň mám postrihať. Medzi tým sa ráno niečo stane, tak ešte striháme to. A ešte príde aj popoludní niečo, kde mi volajú, že ale aj toto potrebujem, hej. Stíhaš? Stíham. Už sme vycvičení s Tomím ako opice, takže stíhame úplne v pohode. Dobre boli začiatky, keď ešte neboli FTP systém, teda že posielanie cez internet, pretože vtedy, keď sa niečo stalo do 3:00, to sme na ten deň museli postriať, lebo sme ešte stihli kazetu poslať autobusom do Bratislavy. Ale už keď sa niečo stalo jak po to 3:00... znie, jak z minulého storočia. Absolútne. No. Absolútne. Tak už sme nestihli poslať kazetu, tak nám stačilo postrihať na druhý deň. Takže odtedy sme sa neskutočne zrýchlili. No. A oni ti hovoria už aj do záverečného výsledku? Prípadne ti povedia, že dostrihaj, odstrihni, alebo... Spočiatku, keď som začínala, tak som mala vedúceho videnia Peťa Chrenka zo Šale, ktorý bol mojím najväčším učiteľom. On povedal šéfredaktorovi nášmu Rolo Kubinovi, keď sa vypočul, pozrel si moje prvé reportáže, že toto nie. A Peťa Chrenko bol ten, ktorý povedal, že a vieš čo, ja z nej niečo vykrešem. A Ľubická Balková bola tá, ktorá povedala, že vieš čo, Jojka, teda predtým TV naša, idú robiť telku. A hovorím, ja telku s mojimi krivými zubami, s mojim výzorom, ja do telky v žiadnom prípade nie. A Ľubická povedala, ale áno, ideme do toho a hotovo. Takže toto sú naozaj moji anjeli strážni. A mňa tam hore strašne musia mať radi. Veľmi ma tam musia mať radi. A teda bolo také, že Peťo Chrenko mi x-krát, nebudem teda pip, toto čo má znamenať, prerobiť. A ja som prerobila prvýkrát, ja som prerobila druhýkrát, ja som prerobila tretíkrát. Ako naozaj som bola v tomto veľmi úževnatá, lebo som si povedala, že ty myslíš, že ja to nezvládnem? Just ti ukážem, že ja to zvládnem. Také neexistuje, že ja to nezvládnem. Drauška, vy máte nejakú spätnú väzbu z toho, čo ty robíš? Lebo teda, pardon, u nás v rozhlase ani pes neštekne. Včera som robila reportáž o vianočných rybách, o kaproch a o kdečom. To bola tiež taká veľmi príjemná výroba, pretože som bola s príjemnými ľuďmi, bola som s rybičkami a ja mám rada takéto, kde sa viem porozprávať a zasrandovať a neviem čo. A poslala som túto reportáž a po dlhom čase som dostala, že pekná reportáž. A ja som bola, že wow, pochválili ma od vedúceho vydania. To bol taký dobrý pocit. Ja som rada a vlastne pochvalou, ja som si to tak vytvorila, že pochvalou pre mňa je, keď mi po odvysielaní alebo po poslaní reportáže mi nikto nezavolá, že toto takto nie, alebo toto som si takto nepredstavoval, alebo toto takto a našťastie ako veľmi výnimočne sa to stane. Zase poklepeme. Áno, zase poklepeme, hej. Nech sa páči, ešte niekto by sa chcel niečo opýtať. Alebo papajte, tuto je tento výborný koláč. Aj tak plechovú krabicu nech prázdnu zoberiem domov, prosím vás. Dobre, úplne prázdnu by som ju rada zobrala. Naozaj, a kde je plechová krabica? Nie, že ani tu nezaberieš domov. V plechovej krabici sú makové katarinky od Katarínky a medovníky so slivkovým lekvárom a s orechmi. To mám zase tip od Evičky, mojej kamošky, ktorá keď mi to prvýkrát povedala, čo, to je taký dobrý nápad, a odtedy tak pečiem, ako mi to povedala. Takže naozaj je to o tom, že tamtí hore ma majú radi, mám super kamarátov okolo seba, super ľudí okolo seba. Mám super dieťa, dceru. Ktoré... a ja viem, že každý rodič je na to svoje dieťa zaťažený a tak je to správne a tak to má byť, pretože ja nepochopím matky, ktoré sa škaredo správajú k svojim deťom a ja to vidím často a pre mňa je to niečo nepriateľné. Pre mňa je to niečo, čo ja si myslím, že tak ako rodičia nemajú by prežiť svoje deti, tak by mami a otcovia sa mali vždy za každých okolností správať k tým svojim deťom úžasne, pretože deti sú úžasné. A ako sa k ním tí rodičia budú správať, tak také budú aj tie deti. A to moje je, ja hovorím, že moja dcera je z vesmíru, od malička som ja hovorila, ty si mimozemšťan. Teraz, keď som, ja neviem, ona nemala 2-3 roky, keď som ju s košíkom, s peniažkom a s napísaným nákupom posielala do obchodu.
Ľudia sa mi čudovali, že akože ty ju pošleš. A my jasne, mali sme takto, tuto sme bývali v Činžiaku, tuto bol obchodík, ja neviem, ani 100 metrov, 50 metrov bol obchodík. Jasne, že ju pošlem. Musí sa naučiť samostatnosti. Aj prišla a za každým aj prišla s nejakou čokoládkou do plusu, čo tam ľudia v obchode, Ježiš, tá jaká zlatá, tuto máš moje zlatá lízatko, čokoládku, všeličo možné. A až tak som ju vychovala k samostatnosti, že ju mám teraz v Prahe. Ale vždy sa strašne teším, keď príde domov a do dnešného dňa dokážeme hodiny prekecať. A vieš, čo je najzaujímavejšie? Ona vlastne na strednej škole išla do štátov, kde som ju ja vystrnadila, že teda musíš, lebo sa musíš naučiť po anglicky, nebuď blbá, jak tvoja mama, ktorá je večný beginner z angličtiny. Ty musíš vedieť perfektne po anglicky. Tak potom začala v Prahe študovať, potom v Holandsku študovala. Všade som išla za ňou, takže ja som si to takto perfektne zariadila. Kde ide moje dieťa, tam ide aj maminka. A do dnešného dňa hovorím, hodiny dokážeme rozprávať a tým, že teda už od strednej školy je niekde vždy preč a vždy len prichádza na chvíľu domov, alebo ja idem za ňou niekam. Ja som chorá, nepoviem jej a mami, vieš čo, o 2 dní. Bolí ma hrdlo a hlava, hovorím, ako brčka, hovorím, nehovor, hovorím, toto nie je možné. My sa tak cítime na diaľku, že toto je úplne až šialené. Tak toto je krása. Toto je krása. Myslím si, že sa nedá lepšie skončiť. Ale ešte predtým, ako ti zatlieskajú, tak ja by som ešte povedala niečo k koncepcii 7 krás, ktoré budeme mať na budúci rok. Toto máme taký pocit, že skvelá zostava tu bola, naozaj sme tu mali vynikajúcich hostí. A na budúci rok by sme chceli k tým 7 krásam vždy pridať nejaké slovo, nejakú profesiu. Takže napríklad 7 krás filmovej réžie, 7 krás kriminalistiky, 7 krás umeleckého prekladu, 7 krás medicíny. A vždy cez toho hostia, ktorého si pozveme, porozprával by nielen o sebe, ale aj o krásach tej profesie, tej vedy alebo toho odboru, ktorý reprezentuje, aby sme sa teda okrem toho, čo je pekné, dozvedeli aj to, čo je múdre. Pretože žijeme v dobe, kde čím viac informácií, tým pravdepodobnejšie budeme menej hlúpi. Takže toto by nás malo čakať na budúci rok. Závisí samozrejme od toho, či na to dostaneme podporné prostriedky, ale pani riaditeľka povedala, že urobí všetko preto, aby sme mohli ďalej pokračovať. A ja by som sa aj takto chcela Marike, tu si? Aha, takto by som sa chcela Marike poďakovať za to, že sme tento rok mohli spustiť naozaj netradičných 7 krás, pretože v Komárne ešte takýto cyklus nebol, kde sme vítali hostí naozaj z celého Slovenska, aj z Komárna zaujímavých. A chcela by som sa poďakovať Drahuške Zlatému klincu našich všetkých 7 krás. Ty si naša 10. a najkrajšia krása. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujem veľmi krásne. A ja ešte mám darček pre Drahušku. Ešte počkajte, lebo budete tlieskať ešte raz. Ďakujem krásne. Ako? Maria. Vyberiem si ešte. Dobre, neprosím si fialové, prosím si oranžové. Ďakujem. Áno, môžeš jej ich dať. Ja si myslím, úplne vážne jej ich daj, pretože... Ježiši, ďakujem veľmi pekne. Drahuška, toto je odo mňa. Taká blbosť. Ja blbosti milujem najviac na svete. Aby ti to prinieslo šťastie do celého tvojho života, nech sa páči. Moja zlatá, ďakujem, že si prišla. Ďakujem ti, moja. Ja ďakujem veľmi pekne. Wow. Hrozná blbosť.
Ružový slon. Ten je prekrásny. Stelesňuje všetko moje. Nech ti prinesie ďalších 60 rokov šťastia. Ďakujem veľmi krásne. Ja ďakujem vám veľmi pekne za všetky vaše neobyčajne krásne. Ďakujem veľmi. Ďakujem vám veľmi pekne a dúfam, že nás vidíte aj budúci rok. V januári pravdepodobne nebudeme a začíname od februára podľa toho. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem krásne. Ďakujem. Ďakujem moc krásne. Fakt, že.